Máme tu deadboxy, 10 deadboxov. Mám veľa kilov, pozrite. Ideme si ich otvoriť. Budú aspoň dva svietiť. Poďte ešte. Čo svieti? Otvorím tam pani veľa vecí. Svieti, prosím, brawler. Hypercharge naraz. Prosím. Brawler, jak jsem brawler. Brawler, pozrite. To som ja. Pozrite. Nič nesvietí. Nic nefunguje. Ale on je taký iný. Padajú rozlišenie. Nie, že penu všetky naraz, ale proste 5000 coin. Svieti. Prosím, brawler. Skina El Prima. El Prima nehraje. 200 kreditov, yes. Ešte 1000 kreditov. 1000 kreditov. Prosím, 1000 kreditov. Perla. Nový brawler. Ešte brawler mi tam padne. Ešte, prosím, brawler. Griff, yes. 200 kreditov ďalší. Prosím, ešte brawler. A mňa legendary make by bola dobrá. Ešte v šepe, ale krova. Tu má na mňa dvoch nových brawlerov. A ešte to je Griff, on je extrémne broken, podľa mňa. Takže Marku. Ešte tu mám perlu. Okay.